No, čo to je? Čo to vidíme? No, moja v San Francisku... Počkaj, tieto paneláky vyzerajú jak čisté Slovensko. Kam sme sa dostali zrazu, normálne, že do Piešťan? To je Linčanská. Piešťany! Piešťanský krocán sa hlási. No, ale za tými činžiakmi je úplne mlieko, totálne hmla, keby sme boli na lyžovačke niekde. A je to v San Francisku úplne typické, lebo je to dané vlastne kombináciou aj geografie, aj podnebia. Pretože pozdĺž pobrežia vlastne ide studený oceánsky prúd z Aliašky a ten ochladzuje povrch oceánu. Takže vlastne keď sa nad týmto chladným oceánom stretne zase teplý a vlhký vzduch z vnútrozemia, tak tá para rýchlo skondenzuje a vytvorí hmlu. No, a je to také, že cez večer, keď už ako je tma, tak tu fúka a je mi tu zima, ale cez deň tu praží slnko a je mi tu extrémne teplo. No ešte tu vlastne vzniká inverzia, lebo je to tu dosť, vlastne toto vnútrozemie také kopcové. Tak aj tá poloha vlastne v San Francisco je veľmi kopcovité, to sme včera zažili na tej jazde. Áno, ale akože nechápem, jak tam ľudia môžu parkovať, vieš, že celý život tam bývaš, celý život parkuješ do kopca jak trulo a to je dobrá autoškola. Máš spotrebu jak úplný magor, parkovanie do kopca. Inak je to v pohode, no. Cúvať pozdĺžné do kopca. A bolo tu dosť NPCčok. NPCčko včera sme dobre stretli v obchode jednom. Ale to sa ešte len chystáme na New York, tam budú plánovať, že prvotriedne NPCčka. Hej, to je jedna z prvých týchto základní. No, najviac sa tá hmla vlastne koncentruje pri tom Golden Bridge, čo ideme práve vyskúšať. Dúfam, ho aj neuvidíme. Ale ešte medzi tým sa, možno nie, preto je oranžový, aby ho bolo vidno, ale ešte predtým sa zastavíme v parčíku Golden Gate Parku. No toto je ranná zácpa. Čo je dnes, jaký deň? Útorok? Útorok 16. Dnes je útorok 16. septembra. Ideme po nejakej random ulici v San Francisku. Neviem, už to vyzerá taký širší neighborhood, takže nie je to moc bohaté, ale aj takto vyzerá San Francisco. Takéto domčeky tu majú. Tesličky pred domov. Tam je nejaké NPCčko zas. No a toto je Volkswagen Atlas, ktorý na základe mojich informácií v Európe nie je. Že ako keby asi iba pre americký trh, alebo aký. Neviem, či to je dobré alebo zlé. Nikdy som v tom nesedel. Takže... možno je to aj naopak, že sú aj európske, také čo sú v Európe, ale nie sú tu. Hej, sú také určite nejaké. Celý Peugeot napríklad není v Amerike. Alebo sa... Dobré ránko sa praje všetkým zamestnaným ľuďom na Slovensku. Lebo živnostníci môžu na dovolenke. No, som uver, a potom budeme robiť 3 roky bez prestávky. Každopádne sme na prvej lokácii v San Francisku. Mami, kde sme? Sme v nejakom parku. Mali by to byť nejaké japonské záhrady alebo nejaké tieto podobné veci. Golden Gate Park. 1850 alebo keď som došli prví ľudia, tak museli tu, bolo veľa piesku a voda z oceánu, či čo, museli postaviť strašne veľa stromov, tak postaviť nejakých 70 000 a potom 150 000. No a že vraj tento park väčší jak Central Park v New Yorku. No a majú tu byť nejaké japonské záhrady a nejaké kríky, kvety, burina, kliešte a tak. Ja osobne na tieto parky a tak moc nejsom, lebo však akože jasné, je to pekné aj všetko. Len radšej by som sa išiel pozrieť na nejaký Golden Gate Bridge jak park. Ale však to neskôr. No. Máš ešte, mami, nejaké fakty o tomto mieste? No neviem, či ste hovorili, že myslím, že má na dĺžku ale 4 km a... To sme nehovorili. Bolo vysadených pôvodne teda asi 60 000 stromov, potom sa to rozrastlo asi na 160 000, to vlastne boli tu piesočné duny, takže bolo potrebné vlastne tento vysadiť všetky stromy, zabraniť korózii a
Nie korozii. Zabrániť korozii. Erózii parku. Korozii stromov. Sú tu aj múzea, napríklad tuto pred nami. No, je tu The dokopy. Young Museum. A ideme pozrieť, čo tu je vlastne v tomto. A nejaký JFK. To bola nejaká promenáda JFK. Ja som si kúpil včera šiltovku, aby som tu chodil jak taký pózer. Je tu dokopy viac ako 1 000 000 stromov a je tu najstaršia japonská záhrada. Akože staršia jak v Japonsku? V Amerike. No a čo si povedal, že tu je 1 000 000 stromov? No. Akože to... Ako sa definuje strom? Toto nie je strom. Toto nie je strom Toto je potom, krik. hej? Že toto je asi iba nejaký ker. To malé, to je strom. Môžeš A- povedať, že Toto už strom je. o mladých Že takých tu je vlastne milión. Pozri, o mladých ľuďoch celého sveta. No dobre, peace out. Parku? Čo? Že v parku žije už viac ako 130 rokov stádo bizónov. V tomto parku žije stádo bizonov? Už od 1891. A je tu aj, čo som hovoril, je tu jedno z najväčších prírodovenných múzeí na svete, čo má aj planetárium a má zelenú záhradu na streche. Zelenú strechu tam je. Vidíš. A tam je to mlieko. No a ešte by som chcel doplniť, že je tu dosť zima. Akože mám kraťase a krátke tričko a myslel som si, že bude úplne teplo, lebo na zdravie, včera bolo dosť teplo. No a teraz... Na zdravie, na šťastie. No áno, to je priam. No a je tu proste zima, je to pravda, čo hovorím. No cap. Áno, áno, to sa nejak zmenilo počasie. Že som si dal cíl. Kokos fúka tu. Ty vole, hlavne running klabine. Si naobliekam. Strašne som sa naobliekal. Tu sú nejakí bežci, čo sa snažia byť zdraví, zasa cítim zle kvôli ním, akože sám zo seba. No majú tu aj takéto sochy. Vyzerá to jak Inferno od Danteho. A to som si iba ja teraz vymyslel, určite to znamená niečo iné. No máme info teda, že čo znamená táto socha? Bronzová socha, to bol vlastne dar tomu pánovi Youngovi. A sú to vlastne čaša, ktorá znázorňuje francúzskych vinárov. Francúzskych vinárov? Fíha, pekní hedonisti, tí kokso, jak si tam užívajú. Nádherná No bola predstavená v rámci poligamia. Parížského svetového festivalu. Strašné záchody tu majú. Na takéto dominante San Francisca, že budú mať takéto záchody ako po vojne. No a hen tam dole sme vlastne boli. Tam dole, to je ten prístav a tak. Ale tam neprejdeš auto, to je zastavené. No, práve sme prišli na Battery Spencer na Golden Gate Bridge. Extrémne tu fúka a je, že na severnú stranu a je strašne oblačno dnes, čiže nevidíme dobre ani ten most, čo je škoda. Ale je tu proste pekný výhľad a neviem, to, že tu takto fúči a sú tieto oblaky, či čo to je, tak aspoň aj to je akože typické pre San Francisco, čiže máme to také, že... Tak málo kedy je tento most vidieť v podstate. Ale my keď sme tu boli vtedy 3 roky dozadu, tak to bolo že úplne clean, že na oblohe nebolo nič a boli sme tu akorát aj pri západe slnka, čiže to bolo veľmi pekné. Moc hezký pokoj. No a ten most je tu asi 30 rokov, odtedy, jak sa postavil, od roku 1937, asi vyše 30 rokov, najdlhším mostom na svete. Najdlhším? Teraz v Číne, že stávajú nejaký extrémne dlhý most. Ale neviem, Tak tento je dlhý 1300 metrov a s tými nástupnými plošinami 2700, myslím 37, takže 2,3 kilometra. No a tento konkrétny bod, kde sme teraz, to Battery Spencer, je teda nejaká bývalá vojenská základňa, alebo proste niečo také.
sú tam aj také miesta, akože na artilérii, jak sa to volá, čo to je, vieš, nejaké tie kanóny alebo čo? No. Tak uvidíme, čo uvidíme, ale momentálne nevidíme nič. No tuto aj na vrchu tohto miesta, odkiaľ sa pozoruje ten most, ktorý nevidíte, sú tu aj tieto zámočky zamilovaných ľudí. Vyzerajú, že už sú tu že pekné dlho, takže snáď tí ľudia sú aj do dnešného dňa spolu. Čo si myslíš? Sú spolu všetci títo ľudia? Títo tu nehali byť ponožky všetci. No tak tí sú ešte, majú extra bodíky. Ak sa dozrie tu veľa týchto zámkov. Niekto tu nechal aj rúško. Ináč takto zblízky, keď to je také oranžové, to vyzerá jak zás na nejakej púšti alebo čo. Špinavé, to je extrémne. Tu je nejaký Kevin. Shoutout to Kevin. A z môjho osobného odporúčania alebo z mojej osobnej skúsenosti ten point, ktorý tam vidíte, je úplne najlepší na fotky. Treba sa k nemu dostať nejakým takýmto štýlom, že vlastne musíš prekročiť ten plot, potom musíš prekročiť vlastne ešte taký ďalší plot, také dvere, čo sú tam, či čo. Je to pomerne na takom, neviem jak to povedať, no toto treba prekročiť, hej, čiže si treba dávať pozor, aby tam niekto nepadol, nesomrel, ale vedia tam vzniknúť pekné fotky, keď teda samozrejme není hmla. Takto to fúka. Ale máme nejakú novinku, informáciu. Asi. Ja som tu natáčali Battlefield Alliance 3. X-mení, trojka, keď vyvinul ten most, ktorý nevie. Celý ho presunul na Alcatraz asi. Asi áno, na Alcatraz. Tam bol ten chalan, alebo taký, čo nemal schopnosti, alebo rušil schopnosti. Ne? Potom šimpanzi, čo bol oný Cezar a prebehol cez ten most. Ja, to tam začalo? To boli však tí Apes Together Strong. Presne tak, jak sa to bolo? No a posledný, čo ma napadlo, bol Terminator Genesis, keď išli tadeto a nabúral Schwarzenegger a chytil ten nákladiak, čo vyšiel padnúť do ten autobus. A to je jaký rok? 2015. Aha, to je taký novší? Lebo neviem. Dobrý. No a teraz sme došli do nejakého, jak sa volá toto miesto? Alamo Square. Los Alamos sme hovorili, nie to bolo to mesto, kde atomovú bombu vymyslel Oppenheimer a teda aj ostatní inštaláci, kde to testovali. No a toto je teda Alamo Square. Pekný výhľad na mesto tu je. Ľudia tu chodia chillovať, je tu veľa psíkov. Je to zlaté. Ale sme tu parkovali do kopca jak Magori. Vecka zase vyzerajú v takom dobrom stave. A to sú tie domčeky také... Fú, to je tenis či pickleball? Tenis. No a je tu pekný výhľad na to mesto. A... aj na tie mrakodrapy. Toto sú také typické domy pre San Francisco s takými výklenkami. Taký ten viktoriánsky štýl, či jak sa to volá. Také to volá čo. Tam vzadu je Salesforce mrakodrap. Pre tých, čo nevedia, čo Salesforce robí, nie ste sami, ja to tiež neviem. A toto je taký ikonický mrakodrap ešte pre San Francisco, takáto tá pyramídka naopak, alebo čo to je nejaký špic zo zeme. Sa to zaťahuje? Není, myslím. Dorici, nedá sa to.
Nevymýšľaj, pozri, auto je blízko teba. Nevymýšľam. Je zapnuté. Je. Čo si jak? Počkaj, toto je nejaký trošku chaos. Mami, daj sa tam ty doprava, do rohu. Opri to, ono je to zrkadlo. Dobre, nejak to dáme. Rovno? Rovno. Tyvo, hentá má asi takže 50 a má longboard v ruke a kerky. Cool. Tak budem vytrať aj ja. Pozrite na tie murály, čo sú tu. Sú zaujímavé. Veď toto je už tá časť? Áno. Víš, to nemá nic. Pekné sú. Aj tam, jaké grafity. Cítim sa jak v Trnave, konečne. Tu je počko, pozri. Zavreté. Foga? Myslím, že už sme začíname v čínskej štvrti, pozri, už to tak vyzerá. A to je, že 4000. Chápeš, to je akože môj rok. Dobre, takže... Toto už je čínska štvrť, vidíš? Seafood, samé tajské nápisy. No a ideme teraz do čínskej štvrti, aby ste vedeli aj vy. Prečo to je čínska štvrť? Sme sa dozvedeli kvôli tomu, že čínske ženy sem chodili vo veľkom robiť prostitútky. A je to vlastne najväčšia ázijská štvrť. Je postreh. Však ale to musíš vrátiť naspäť, nie? Čo s tým robíš? Je to vlastne najvyššia ázijská štvrť mimo Číny, alebo teda mimo Ázie. Tu v San Francisku. Ideme tam nájsť nejaký obed a trošku sa asi poprechádzať. Čo stále? Áno, ale pozri, niekde sa môžeš strčiť doprava a zaparkovať. Neviem, asi bolo lepšie ešte rovno. Ulica Taylor Swift. Neviem, jak to, či necháme hento auto takto dlho ako... Ale... No a tu máme Notre Dame, ale sme asi, že v takomto kopci. Alebo jakom. Neviem, jak sa to dá natočiť, ale... Tuto je, hej... Že poď hore. Alebo zvondaj motor, no. Máš rovno zelenú. Ježiš, wow. Nebezpečné toto, wow. No a niekde tu zastavíme. No už sa tu niekde musíme zaparkovať. Nic zakývaj. To bola fúška, toto dáme. Dobre si to dal. Dobrý šofér. Ja by som to Tu bol asi parking nedala. $18. $18 tu? No. Pozrite sa na prosme, ako zastaviť. Ako je tam parking, ale je plné všetko. Tak sa Vytuningovaná Tesla. Toto som ešte v živote nevidel. Že by sa niekto takéto karbonové krídlo na Teslu pekne. Ale však ako vyzerá to cool. No však natáčam, povedz. Daj nejaký vstup. No, tu sme na takej najviac rušnej ulici v Chinatown. Tu vidno aj podľa tých lampielníkov. Volá sa Grand. To je tu ulica. Grand. Je to na reštaurácii obchodníkov a typického čínskeho tovaru. Tak sa poďme napapať. No, dali sme si obedník v takom priestore divnom. Trošku to pripomínalo trhy vo Wuhane. Vo? Ale to sú pekné zaujímavé budovy. Hej, trochu. Ale asi by tu Európan nechcel nejak trvale fungovať v tomto priestore, lebo je to dosť také špinavé. No jo. Čo si našiel, kam ideš, čo chceš? Ja by som si dal výberovú kávu nejakú, ale nejaká čínska džinsanka.
Jeans and Cafe. Ja by som vyskúšal ten Thai Milk Tea, iba kvôli tomu, že či je rovnaký ako v Thajsku, ale tiež by som chcel aj kávu. Čiže chcem obe veci. Tak dajme veľkú kávu a si to rozdelíme. Však dajme, že kávu každý a... Čo robíš, Timo? Vyberám nejakú kávu. No, neviem, ktorá je... No vysvetli, že kde sme a čo si dal? Sme v San Francisku, našiel som najbližšiu výberovú kaviareň vlastne v okolí, kde sme boli na obede. Zároveň najbližšie k tomu Dragon Gateu. No a ja som si dal vlastne cold brew, to si dávam vlastne najčastejšie teraz, lebo je to filtrovaná čistá káva tej danej kaviarne, takže to vždy ochutná. A no, my nás dáme si dali latte, ktoré príde za chvíľu. My sme si dali kafe latte a volá sa to Blue Bottle. Volá sa to Blue Bottle Coffee, alebo niečo také. Snáď sa to počujú, lebo je to docela hluk. Vyzerá to nejako takto. Totálny minimalizmus, alebo čo, pripomína mi to úplne, že Švédsko. Tak no. Zaslúžime si kávičku a ideme ďalej. No. To je normálne toto? Ramen burger. To je veľmi pekné. Hej, to vzadu není Golden Gate, to je nejaký podobný. Ale není akože červený, alebo jaký oranžový. Že my vypijeme furt k tomu. Toto ja vieš, čo vidím? Čo? Nič. Musel by si dať dole strechu. Super. No rýchlo. Bože, to trvalo. Teraz keď ju pridáš, tak jej buchne strecha do rúk a stratí mobil. Prečo? Ježišmaria, Bože môj. No ja mám ísť kam, ja idem rovno a potom to stočím doľava jeho. Waymo zás. Furt všade Waymo. Už ja som tu videl viac... No ja som tu videl viac aut bez vodičov, jak s vodičmi. Musíme ísť rovno a... No tak foďte si to teraz. Toto sú tie chodníky hore, to sú tie, čo sme čítali. V korunách stromov? Áno. Tu sa dá prechádzať z tej jednej biznis budovy do druhej. To je niečo jak Vegas. Hej. Tu sú mrakodrapy. Mal by si byť to úplne naľavo prvú. V San Francisku. Čas. Tak vychádza dopravné prostriedky. Robot, transformer ide. Automóv. Takže tu zás. Pekné, vysoké budovy. Ja už som odstatý. Nejdeme už domov, že by sme skipli ten New York. Ináč fakt. Že rušíme New York? No, že by sme si iba posunuli, možno, že v marci by sme tam išli. Za pol roka. No, to sa mi refreshnú všetky, celá pamäť, lebo už som teraz videl toľko vecí za posledné 2 týždne, že ja už si aj nedokážem užiť, že OK, pekné, ale ja už nemám energiu na to užívať. Že spomienky, takéto veci sa vstrebajú v spánku. My sme spánkov deprivovaní, lebo nechodíme dobre spávať. Čo vlastne neviem, že som tu bol, tak môžeme ísť aj budúci rok. No a zároveň... To je Sacramento, kde no, sme toto je moje auto. parkovali. Toto je moje budúce auto, pozrite. Také pekné, a okrem toho spánku, tak najbližšie po tomto všetkom budeme spať 2 hodiny v lietadle a môžeme začať celý New York. Jaj, to rytí. Pojem do Central Parku. Tak odpísali ti na ten check-in? Ne. Napíš ešte raz. Alibert check-in. Ahoj, jak zastal presne na čiare, to viem. Oni sú všetko Jaguare. Alebo dajú hore takú platformu, že to je tak auto prispôsobené tomu s týmito senzormi, alebo majú hore tú platformu, ten senzor.
Pekný. No a teraz ideme k Povedz, jak sa volá, že koľko máš rokov. portu. Prečo máš toto vertikálne? Čo myslíš? Nemal by si to mať odločené? Neviem, toto je iba 16 Pro Max. Ale teraz toto by si mal mať tu, lebo natáčaš takto. No, hovorím, kúpiš si mobil za 15 € a je na hovno. Ja tam mám budičky. Musím si vydať viewing battery perspektívu. To čo je tam? 3 veci mám. Mám tričko, Toto daj sem. Tak bereš si? Nie. Tak toto. Odovzdávame auto, avisu, ideme na let. Odchodí to Ideme auto. na let a... No a nič vlastne. Odchádzame z Kalifornie na dobro. Máme takto nechať auto bez nejakého odozdania papiera? Daj preč toho vtáka. To tam nechávam. Lebo vracame auto a čo keď si ho uvidia? Mami, nedáš preč toho vtáka? Za príklad. A má to iba skopnúť nohou? Áno, Ja som skúšal, nešiel. ale ide. Ty, ale že tam je celý vták. Čo on žije? Tebe šibe. Počkaj, ty máš holú nohu, však dostaneš ešte nejakú... Čo však mi poviem, že on tam priletel až potom. Tak akože toto vyzerá nechutno. Uj. Vejmo. Šibe ti? Som ti hovoril, že sa máš trávať, more. Počkaj. Jedno kolečko má také, čiže on vie tak zaflexiť. Že proste už sa... Ty si ho úplne odlomíš, ja som zvedal, čo už potom robí. Ja som ho skustomizoval. San Francisco letisko, odovzdali sme auto. Presúvame sa airportovým vlakom na terminál 1. To dúfam. Ktorým? To je Trumpov vládny špeciál. Kde? Prezidentský. Kúkaj na San Francisco, jak je tá para. Para. Pozri, ale odchádzame. To je fotomontáž, toto je celé fake, to som vygeneroval AI toto video. To som dostal takúto flašku, vieš mi to napustiť, prosím? Vieš mi to napustiť, Poloso? Poloso OMG? WTF? Čipa. Trafilo to presne, dobrý robot. Toto je tiež od Vejmo? Myslíš, že to je od Vejmo? Toto robím. To robíte vy? Nemáš vrcháč? Hej, 2 listov si kúpil nový. Máme už aj 5 možno máme veci. Desiatí, že nepôjdu na krídlo. Je sa tam blbku aj nespať. Čiže sme to stihli. Máš tabletky? Daj. Dobrý. No, Timo ma nadrogoval. Dal mi tie tabletky, čo má. Aj ty si sa nadrogovala? Máte offlineovú mapu New Yorku stihnutú? Nie, na čo? Info má, ale nemám. Na čo? Na čo to je teraz? Dá si sa tiež tabletku? Dal som si. Aj ty si dal tabletku? A ja už vlastne spím, toto je sen. Ideme spínka. Áno, dúfam Zobudíme sa v New Yorku. Dúfam na všetkých vypne, lebo do New Yorku prídeme ráno a hneď pôjdeme na každú jednu atrakciu, takže dúfam, budeme mať aspoň hodinu a pol spánku.